No žiaľ, v poslednej dobe mám taký pocit, že sme prestali v zahraničnej politike dodržiavať také pravidlo, ktoré som si ctil ja, aj moji predchodcovia, že robíme politiku na všetky svetové strany. Slovensko samozrejme, že je ukotvené v Európskej únii, je ukotvené v NATO, ale jednoducho aj na východ sa musíme pozerať. Jednoducho je tam veľmoc Rusko, je tam veľmoc Čína a s týmito ľuďmi my musíme rozprávať, pretože s niektorými obchodujeme, od niektorých máme závislosť na energiách. Momentálne dnes sa mi zdá, že sa línia príliš prikláňa iba smerom na západ a ako by sa zhoršili naše vzťahy smerom na východ. A to nie je dobré. Slovensko ako malá krajina by mala mať vybalansované vzťahy. Bez toho, aby sme pochybovali o tom, že patríme do EÚ a sme v NATO. Rozumiem, dá sa to robiť, ja som to tak robil. Tie vzťahy sa zhoršili aj potom, čo sme vyhostili ruských diplomatov, o ktorých váš pán poslanec Pčolinský minulý týždeň presne v tejto relácii povedal, že tu citujem šantili. A to zatiaľ nemáme takéto informácie o americkej rozviedke, čiže nie sú objektívne zhoršené tie vzťahy? No ja vám poviem úprimne, a to si teraz nenavrávajme, na Slovensku pôsobia agenti všetkých najväčších tajných služieb sveta. Presne. A garantujem vám, že sú tu aj americkí agenti, tak, sú tu aj britskí agenti, jasne. Sú tu izraelskí agenti, sú tu ruskí a čínsky. Áno. To je jednoducho tak, tak ako sú aj v Rakúsku a v Nemecku, presne. A to nie je nič nové. Len ja tu pri tom vyhostením... Vie sa aj to podľa mňa. Ja pri tom vyhostení som len hovoril, že poprvé vopred mala málo informácií aj Národná rada a možno výbor. Poďalšie, ak boli vyhostení kvôli tomu, že tu páchali nejakú nekalú činnosť alebo špionážnu, tak sa pýtam, ak sme to o nich vedeli, prečo sme ich nevyhostili vtedy, keď sme na to prišli, alebo sme zhodou okolností na to práve prišli vtedy, keď prepukol škandál v Čechách. Viete, to je trošku také divné. Ja som napríklad tiež nevyhostil ruského diplomata len kvôli tomu, že si to želali Briti, keď otrávili Škripala. Viete, vtedy bol taký boom, že všetky krajiny poďme vyhosťovať akože solidaritu so Škripalom. Ja som to nespravil, my sme si len predvolali veľvyslanca. Ale potom o 3 mesiace som dostal z vojenského spravodajstva spis, kde ma informovali, že nie jeden z diplomatov sa tu správa tak, že prekračuje medze bežnej diplomatickej práce a viete, že sme ho vyhostili. To sme spravili, ale urobili sme to vtedy, keď sme mali na to dôkazy a nie ako solidárne gesta. Lebo to musíte veľmi citlivo zvažovať, či sme si tým voči Čechom možno že pomohli, ale ako sme si poškodili voči Rusku. To treba zvažovať.